Vítajte u druhého tutoriálu, ako stáhnuť Counter-Strike na 6 non-stream. Takže, pôjdeme na internet a tam napíšeme gamesites.cz a dáte gamesit. Pokud to budete mať, tak kliknite tuto hore na CS1.6. Dáte downloads. A tuto dole máte najobľúbenejší súboj. Kliknite na to prvé. A dáte stáhnuť súbor. Na chvíľku sa to bude stávať. Dáte stáhnuť súbor. Znova. Tak. 10 sekúnd počkáme. Experimento. Tak. Môžeme si to preniesť na plochu. A toto si hneď môžeme prečítať. Pred používaním prosím umiestnite súbor gameplay.exe na vašu plochu. Slúži ako spúšťač zástupce. Mnoho her na jednom mieste, neustále nové a nové hry zadarmo. Nejde vám spustiť súbor gameplay.exe. Váš Windows môže zábor blokovať jednotného súboru. No to je jedno. Tak, to môžeme zavrieť. A spustíme súbor. Áno, chvíľku počkáme. Toto sa vám začne načítavať. Tak, kliknite na toto a to budete mať že inštalovať. Ja to už nainštalované mám, tak dáte len spustiť a už to ide. Malinká ukážka. Vidíte? A Counter-Strike ide. Takže, konec. Pokud sa vám video páčilo, dajte like, nezabudnite dať odber, koment a najviac lajkov, takže majte sa.